Jo, takže čaute, moje meno je X-Chase. Vítam vás na tomto YouTube kanáli. Budem natáčať hry väčšinou. Toto je moje prvé video a v prvom videu si zahráme Brawl Stars. Prišlo mi to také vhodné, si zahrať Brawl Stars na prvé video. Takže ideme na to, ne? No dobre, tak ideme na to. No dobre, ideme niekoho zabiť teraz. Ideme niekoho zničiť. Haha, zničím ťa. Zničím ťa. No dobre, čauko. Dobre, prvého sme zničili. Ideme na druhého nejakého. Dobre, aj tohto sme zničili. Tam vidím niekoho, idem na ňo. No dobre, tak idem po tebe. Dobre. Ľahké, kámo, toto je tak ľahké. Tu sú slabí nubovia v tejto hre. No, super. Nejaký oný týpek, ktorý hádže dynamity. Jak sa volá tento človek, ktorý hádže dynamity? Dynamite? Áno, to bol to. Zabil som ďalšieho človeka. Kámo, to bol... Ja som si fakt myslel, že prehrám, lebo Dynamite, ten je podľa mňa celkom silný, Dynamite. Som sa fakt bál, že prehrám. Ale očividne nevedel hrať ten človek s Dynamitom, takže som vyhral ja. Nice. Otvoríme si odmenu. No dobre. Máme odmenu. Dáme nejakú inú hru, čo myslíte ľudia? Dáme trebárs. Dáme Siege. Dáme toto. Ale vyberiem si inú postavu, aby som bol silnejší. Za koho sa mi dobre hrá? Penny. Za Penny sa mi dobre hrá, ako môžete vidieť, mám na nej aj gear, aj star power, aj gadgety, takže za Penny sa mi dobre hrá. Dobre, ideme. No, ideme. Ja som zavodol, toto sú vlastne tí roboti, kde musíme hľadať klince. To je môj klinec. Nie, kámo, čo si robíš zo mňa srandu? Vážne, kámo, odteraz nehrám Penny. Kámo, toto je strašne slabý brawler. Toto je strašne slabá postavička na tento event, na túto hru. Dobre, mŕtvy, mŕtvy. No poď, máš klinček. Máš klinec? Nie. Nie, kámo, prestaň. Dobre. Ochránili sme nášho robota. Haha. Kámo, on to hodil svojmu robotovi, ten protivník. Pomoc. Ja skapem. Dobre, neskapem. Tam máte robota. Nie, to čo som urobil, to nemal som urobiť, kámo, ne. Dobre. To sme prehrali, asi si myslím. No poď, zničím ťa.
Dobre, skoro som bol mŕtvý. No poď. No poď. Bum. Yes, majú slabšieho robota. Yes, kamo, vyhrali sme asi. Nie, nevyhrali. Ale zatiaľ vyhrávame. Kamo, ak sa to obratilo rýchlo. Dobre, idem dať nášmu robotovi. Dobre. Klinček. Shit. No, idem na ňo. Ne, to dáme. Nie, neprehráme to. Nie. Kámo, to sa nestalo. Tak toto bol dosť napínavý zápas, si myslím. Toto si myslím, že bol dosť napínavý zápas. Dobre. Kámo, presne mám 4000 coinov, kámo. Tak idem si upgradenúť nejakého oného týpka. Upgradenem si lovu. No dobre, mám upgradenuté. Dáme ešte jednu hru a myslím si, že pre toto video to bolo stačilo, ne? Ľudia, čo si myslíte? Kámo, 2 nových brawlerov, to čo je za blbosť? Ja nemám nových brawlerov. To za čo? Jaj? Aha, super. Dobre, dáme si ešte jednu hru. Tentokrát túto minihru si dáme a dám si Shelly. No, ideme na to. Nie! Dobre. Kámo! Nie! Robíš si zo mňa srandu? Haha. Nie, prestaň. Dobre. Kámo, ne. Nehovor mi, že prehráme. Kámo, ty si idiot. Haha. Kámo, chápeš? Hopla, nechaj ma. Haha. Zmizni, kámo. Wow, kámo, vôbec si neviditeľný, kámo. No poď, 1v1, toto rotnom. Nie. Kámo, nie. No nie, žiadne také. Daj pokoj. Kámo, nie, my to prehráme. Super, prehrali sme. Kámo, to... Jaj, kokos. Idioti. Nevadí, proste boli lepší ľudia.
Dámy a páni, toto bolo všetko. Toto bol koniec môjho prvého videa. Áno. Toto bol koniec. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like a odber. A samozrejme aj zvonček, kámo. Aby si neprišiel viac o ďalšie videá. Takže ďakujem ti za to, že si toto video sledoval. A vidíme sa na budúce.